V sobotu sa uskutočnili voľby do orgánov samosprávnych krajov. V Banskobystrickom kraji sa uskutoční aj druhé kolo volieb o post predsedu kraja. V sobotu 9. novembra od 7. do 22. hodiny sa uskutočnili voľby do orgánov samosprávnych krajov. V okrese Žanad Hronom sa voľby do orgánov Banskobystrického samosprávneho kraja konajú v 35 obciach nášho okresu a v 55 volebných okrskoch. Z toho 15 volebných okrskov je v meste Žanad Hronom, 5 v meste Kremnica, 2 v obci Vlovčica Trubín a 2 v Hliníku nad Hronom. V ostatných obciach nášho okresu je po jednom volebnom okrsku. Počas volebného popoludnia nás zaujímal aj priebeh volieb. Nemali sme hlásený žiadny problém, žiaden incident. Všetkých 55 okrskov bolo otvorených na čas, to znamená o 7. hodine. Takže zatiaľ prebiehajú voľby pokojne. V Banskobystrickom samosprávnom kraji sa o kreslo predsedu uchádzalo 11 kandidátov. Nakoľko ani jeden z kandidátov nezískal nadpolovičnú väčšinu hlasov, dvaja kandidáti s najvyšším počtom hlasov postupujú do druhého kola, ktoré sa uskutoční v sobotu 23. novembra. Do druhého kola sa dostal Vladimír Maňka s počtom platných hlasov 60 960, čo predstavuje podiel 49,47% z platných hlasov odovzdaných všetkým kandidátom. Druhým účastníkom boja o predsednícke kreslo bude Marián Kotleba, ktorý získal 26 251 hlasov a získal tak podiel 21,30%. Z počtu 26 kandidátov sa poslancami stali Vladimír Flimer, Božena Kováčová, nezávislí kandidáti Daniel Gelien a Ladislav Kukolík.